Tak znova na začiatok s nami. Ja sa chcem len pozrieť. Je možné, že mi je mimo to možné, že mi nejaké veci ušli. Teda určite asi by som dostal nejaký achievement. Myslím, že tam je nejaký achievement za keď nájdete všetky tie glyfové steny, alebo ako sa to nazýva. Určite je nejaký, nie sú tam nejaké online achievementy, že musíte to dokončiť s hráčom, nejakým spoluhráčom. A ďalej Boh vie ešte čo. Ale ja sa chcem pozrieť sem. Takže som videl, že tu na, asi teraz by mala byť možnosť, že všetky levely budú odomknuté a že sa tam proste dá ísť. Takže ešte toto si môžeme kúpnuť. Toto nemusíme brať, pokiaľ viem. Ja neskôr vám nejak sa vám dostane tohoto šalika aj neskôr. Ale nezvyk mať taký krátky šálik zrazu. Čo to tu máme? Ja nemám pocit, ja som asi nepozbieral všetky symboly. Pozbieral? Pozbieral? No aj áno. Čo to tu máme? Čo to tu máme? Čo odo mňa chcete? Nám predlžuje nám to šálik. Tak to vyzerá. Či čo to robí? Neviem, čo to má robiť. Zaujímavé. Že by mi niečo ušlo. Tu na asi teraz máme teda tieto otvory. Aha, čo som taký nejaký? Aha, mne sa teraz automaticky dobíja šálik. To je dobré. A tu na... To vyzerá, že si môžeme pozrieť. Aha, tieto glyfové steny sa nám tu ukazujú. No výborne. A to znamená, že mi jedna ušla, keď tu na... Keď tu na žiadna není. Neviem, či sú v každom leveli 3. Si môžeme asi teda vybrať tie levely. Si môžeme zalietať. Dobre, že sa tam teraz bude ľahko lietať. Ja tu, aj tu nám ich chýbajú dve. Ty kokso, to jak sa mi podarilo toľko minúť. Není možné, že tam že v tomto mi chýba toľko. A tak môže byť. Dobre, no. Ešte moja ďalšia úloha asi bude ich nájsť. Neviem, či to ukazuje, že naozaj sú v každom leveli 3. Aj keď... Moment. Táto sa teraz neotvára, neukazuje, takže to znamená, že to je v tomto leveli asi jedna, ktorá mi ušla. Že? Asi áno. Neviem, veru ja. Tu sú dve. Ktoré som našiel. Áno. Okej. Okay. Aha, takže jedna v tom leveli mi asi chýba. Ak to teda čítam správne. A tuto máme tiež dve. Dobre, toto som chcel pozrieť. To bol celý zmysel. A už sme bielými, to je zaujímavé, že? Už sme jak tí, ktorých sme stretávali. Vždycky pri konci levelu. Sme nejaká legenda. No dámy a páni, tak dovidenia a dajte si journey.